hodin a jdeme na rosličku. Dobré? No. Takže prvá vec je veľmi dôležitá, a to urobiť si takú základnú rannú konšteláciu. To znamená, že usmejeme sa. Úsmev je základ, aby sme mali kontakt na vonkajšiu kozmickú energiu. Úsmev. Nadýchneme energiu cez medziobočie do stredu hlavy, tam sa usmejeme do ľavej, pravej hemisféry, objímu sa a jeden mozog, šťastný mozog si vizualizujeme. To je veľmi dôležité, aby ranný mindset bol nastavený. Nastavenie mysle, ranné. To, ako ráno nastavíme mysel, tak sa odvíja celý deň. Takže to je veľmi dôležité. Prvú pol hodinu, prvú hodinu, keď sa zobudíme, nastaviť si ranný mindset. Takže šťastný úsmevný mozog, usmiate oči, svaly oči a necháme energiu úsmevu, energiu mozgu stekať dole do našho srdiečka. A spojíme sa so svojím srdcom. Čiže poplesneme do svojho srdca. Usmejeme sa. A aktivizuje sa autonómny systém. A ten je dôležitý. Vznikne prepojenie medzi srdcom, strednou časťou hrude a myslou, hornou. A vznikne jednota. Mysel a srdce sú v jednote. Uvedomíme si dušu v svojom srdci. Pozdravíme ju, dobré ránko. A čakám na reakciu srdci. A vznikne radosť. Bo energia prichádza do srdiečka a duša srdci cíti nával energie a začne sa tešiť. A to je kľúč, tešiť sa zo života. Čiže vzniká radosť srdci. A teraz narastá energia v srdiečku a pošleme lásku zo srdca teraz svojim obličkám a do chrbtice. A môžeme cítiť, ako vzniká prepojenie srdce obličky. A v srdci máme spirit vôle. Aj tento spirit sa začína tešiť, lebo nie je osamelý a bol pozdravený. Dobré ránko. A začína expandovať energia v obličkách. Môžeme cítiť, aké je to príjemné, keď sa driek vyhrieva. Za všetkým sú spirity a to je dôležité ako napojiť sa na ne. A teraz vydýchneme zo srdiečka do pečenie. Zalejeme pečeň úsmevom. Objímeme svoj pečeň. Necháme, nech expanduje kontakt, srdce, pečeň. A vydýchneme zo srdca lásku teraz do sleziny. A tam máme spirit zámeru. A vydýchneme ešte lásku aj do plúc. Do plúcneho spiritu objímeme. Dobré ránko, spirity. Zobudíme ich, dáme im pozornosť, ocenenie,
vďačnosť, úctu, rešpekt. A teraz sa aktivizovala energia v nás. Orgány sa otvárajú, energia začína do nich prúdiť a teraz ako jeden tým poklesneme dole, zostúpime dole do brucha. Do našho tantienu. A ideme 3-4 cm pod brucho prstami, trošku zatlačíme tento bod a tam máme tantienový oheň. A ten aktivizujeme, zapneme svoju elektráreň. Čiže pôsobíme, sústredíme sa na bod, vizualizujeme si ten oheň pod pupkom a môžeme jemne dýchať do ňoho a sústredíme sa do svojho ťažiska fyzického teraz. Ako jeden tým, ako jedna zjednotená spirituálna sila, sa sústredíme do tohto bodu a do tantienu. Usne do ňoho, začína príjemné teplo sa aktivizovať vnútri. A to teplo začína sa šíriť aj do drieku. Tam máme ďalší oheň ministerský, obličkový. Čiže tieto dva ohne a oheň srdca, to sú naše tri ohne a tie treba zapáliť na ráno, aby vzniklo vnútri teplo, energia. A môžeme ľahkú masáž brucha. Trošku naširšie sa postavíme. A usmievame sa a oslovíme tenké črevo. Uvedomíme si ho okolo pupka. Srdcom aktivizujeme energiu v tenkom čreve. Aktivizujeme jeho absorpčnú schopnosť. Vydýchneme z neho ak všetky napätia, slabíka H. A nádych. Vložíme úsmev a ideme do periférii. Máme hrubé črevo, zostupnú časť. A oslovíme hrubé črevo. Dobré ráno. A energetizujeme ho jemnou masážou, dáme tam do toho srdce. A takisto aj smerujeme konečník, aby aj sexuálna esencia bola v kontakte s tou masážou. To je veľmi dôležité pri masážach. Si uvedomiť. Lebo bunky potrebujú dva typy energie. Jednu energiu lásky a druhú sexuálnu energiu. Lebo z týchto energií bunky vznikli. A teraz ideme na priečnú časť a oslovíme hrubé črevo, ako sa má, dáme mu energiu a teraz mu pomáhame. Pretože keď hrubé črevo nemá dostatok energie, začne byť lenivé. Ale keď dodáme energiu hrubému črevu, tak jeho vylučovacia schopnosť je výborná. Alebo sa zlepšuje. A to je veľmi dôležitá časť, pretože nenastane intoxikácia. Takže potom máme ešte zostupnú časť na ľavo a vizualizujeme si ju, ten tvar a precítime hrubé črevo a necháme, nech expanduje, nech ten orgán nie je stlačený. Lebo často sú orgány postlačené, hej, vnútri a nemajú priestor a potom nemajú energiu, lebo aura je stlačená tiež. Ale keď necháme, nech sa orgány otvoria,
a nadýchnu sa, tak ten orgán z ničoho nič má veľkú energiu. Teraz sa nadýchneme do ňoho, nádych z bokov a vydýchneme slabý kus R. A staré pošleme výdychom do zeme. Nádych, čistá žiarivá energia, biela. Čisté, usmiaté, hrubé črevo. Hrubé črevo má charakteristiku podľa čínskej medicíny, podľa 8 síl a je priradené k nebu. Takže hrubé črevo paradoxne má byť čisté ako nebo. Takže toto je dôležité si uvedomiť. Alebo vizualizovať. A ktorý to hrubé črevo je plne funkčné. Áno? A má veľa energie v sebe. A teraz ideme trochu nižšie. Močový mechúr. A dobre ho zahrejeme. Usmejeme sa do ňoho. Trošku potiahneme sexuálne orgány nahor. Bránu životu. Brána života. To musí aktivizovať, aby energia neunikala. Takže budeme trénovať aj hradu. A dobre prehrejeme močový mechúr, energetizujeme ho, lebo keď močový mechúr má dosť energie, tak dokáže transformovať. Ešte posledné tekutiny sa vedia ešte vypariť smerom do tela. A potom už zbytok ide von. Čiže to je veľmi dôležitá transformačná činnosť. A dobre prehrejeme močový mechúr, energetizujeme ho a máme tu aj slabiny. A tam máme aj lymfatické uzly. Takže vyhrejeme tieto priestory, dobre premasírujeme. Vizualizujeme si ich a komunikujeme. Komunikujeme s telom. Komunikujeme. Dáme mu starostlivosť, dáme mu lásku, dáme mu trošku sexuálnej energie a bunky sa regenerujú. Bunky ožijú, lebo a začnú byť šťastné, lebo začíname sa o ne starať. A tam, o čo sa staráte, tak to kvitne, rozkvitá, hej, rozvíja sa to, lebo je tam láska, je tam pozornosť a je tam aj esencia. A trošku uvedomíme si aj semeníky, vaječníky a masáž. Masáž, premasírujeme ich, zobudíme pohľadné žľazy a ďakujeme im za činnosť. To je veľmi dôležitá vec. Hej. Vďačnosť za to, že produkujú pohlavné hormóny. Pretože to sú základom pre ostatné hormóny nášho tela. Takže nesmieme ich nechať zaspať, hej. Lebo vekom oni zaspávajú, utlmujú svoju činnosť. A trošku teraz dýchame do nich, nádych. A výdych. Oči, mysle, srdce, vedieme tam a nádych cez ne. A výdych, úsmev. Nádych, výdych. A začínajú žľazy ožívať. A produkovať výživu. Omladenie vzniká. Máme 25% pôvodnej sily v týchto priestoroch. A tie sú veľmi dôležité. Sexuálna energia sa dá využiť na omladenie. Na dlhovekosť. Tak. A boky. Masírujeme boky. Sprechodňujeme boky trošku. Zahrejeme. A ideme ešte obličky dozadu, obličky. A zahrievame, aktivizujeme obličky. A oslovíme ich. Dáme im teraz energiu. A môžeme uvedomiť si, že tá masáž môže ísť hora dole,
takýmto spôsobom. Ale potom môže ísť masáž aj do krúb. A takýmto spôsobom. A potom ešte palcami premasírujeme na obličky. Tak. A ešte aj pestiami, takto pestiami, môžeme masírovať. A prenikáme. Prenikáme energiou do týchto obličiek. A teraz sa regenerujú obličky. Ono, to tam je tak jednoduché a tieto masáže. Tieto masáže sú veľmi mimoriadne účinné. Mimoriadne sú účinné. Môj otec má 88 rokov, každé ráno sa masíruje a nemá problém. Varí si, hej, a nemá problém. Žiadny problém. Hej, takže tá údržba veľmi pomáha. Veľmi pomáha tým orgánom. A dobre sa energetizujú. A teraz nádych, vyhneme pety, vťahneme koreči, expanzia v drieku, ideme na špičky a zľahka preklepeme a vydýchneme. Nádych, na špičky, rozvibrujeme. Do tretice. A výdych. A položíme na chvíľu ruky na obličky. A opäť dýchame cez ne. Dýchame. Usmievame sa. A energia začína prúdiť do obličiek. Teraz sa regenerujú. To je veľmi dôležitá časť. Každý deň sa venovať obličkám. Máme tam 25% pôvodnej sily, esenciu. A sú to filtre. Filtrujú krv. A potrebujeme filtre čistiť a udržiavať. Ne? To je veľmi jednoduchá filozofia. Tak, a ideme na hrudnú bránicu. A uvoľníme hrudnú bránicu. Relaxujeme ju. Usmieme sa do nej. Ak sú nejaké napätia na hrudi, uvoľníme. Potrebujeme uvoľniť všetko. Napätie je to, čo nás odpája od zeme. A my potrebujeme uvoľniť všetko. Uvoľniť, aby sme mohli byť opretí o zem, aby sme mohli cítiť podporu zeme. A potom zemská energia môže do nás ísť. Čiže na to musíme uvoľniť všetko. Často je napätá, keď tam je stres. A medzi rebra. Dobre, rozmasírujeme. A teraz pomáhame nášmu plúcnemu hrudnému systému. Lebo často je napätý, strnúť tento systém. A hrud sa nevie ani otvoriť potom poriadne. Nevie dýchať. A to všetko je nutné, lebo dých je život. A trošku premasírujeme aj hrudnú kosť. Pozametáme si. Na hrudi máme veľa záchytov, zachytených emócií. Lebo máme tu srdce. A srdce je taký lievik, v ktorom sa zbiehajú emócie.
Takže srdiečko trošku premasírujeme. Desku žlazu aktivizujeme. A usmejeme sa do nej, zobudíme ju, žľaza imunity a žľaza šťastia. Takže táto žľaza zakrpatieva. Tak preto šťastie zakrpatieva. Ale my potrebujeme zobudiť túto žľazu, aj trošku sexuálne vyživiť, hej, aj energiu lásky, nech sa obnoví a potom bude šťastie. Pocit šťastia. A to duša potrebuje, lebo ináč je ten život pre ňu nudný na zemi, keď nemá pocit šťastia, radosti do života, keď nemá pocit lásky, tá duša potom stráda. Čiže to sú celé triky, ako na to, a vlastne človek potrebuje odhaliť, čo vlastne je. Tak. A prejdeme trošku na medzirebrá, tuto, medzirebrá. Uvoľňujeme tieto priestory, dobre premasírujeme ich a človek sa hneď lepšie cíti. Uvoľňujú sa všetky napätia, ktoré vznikajú tu, v týchto priestoroch. Veľmi účinná vec. Prstia premasírujeme. Zalejeme ich láskou, energiou lásky. Naše dlane sú výstupom srdca a dodáme im energiu. Aby boli pružné, elastické naše prsia, hej, plné, aby tam bola plnosť, aby tam bola čchy. To je veľmi dôležité. Veľmi dôležité. A prejdeme do hrotov plúc a masírujeme hroty plúc. Expandujeme naši plúca a vytvárame priestory, rozširujeme priestory plúc. A potom plúca môžu dýchať do väčších objemov. A väčší nádych je viac života, viac energie. Plúca sú kancelárom energie človeka, je podľa čínskej medicíny. A čím majú viac energie v sebe a sú väčšie, tým viac energie potom človek môže spravovať v sebe. Takže vydýchneme zo srdiečka. A na chvíľu dáme tam dobrý program. Vďačnosť, úcta, rešpekt, hlboká akceptácia. Trpezlivosť, pokoj. Každý si to môže hovoriť nahlas a pozorovať reakciu, pri ktorom slove reaguje nárast energie. A tu túcnosť, potom potrebujeme viac sebe pestovať. Takže rešpekt, úcta, akceptácia, tolerancia, trpezlivosť, harmónia, vďačnosť, ocenenie. Necháme narastať dôveru v srdci, radosť, lásku, srdečnosť a necháme je narastať aj, keď narastie energia v srdci, aj pocit šťastia. A necháme ich táto vibrácia, táto informácia si šíri do krvi a cez krv nech sa šíri do krvného obehu a do každej bunky nech príde táto informácia. A toto je to, čo, toto je to, že láska lieči. To je tá dobrá informácia. Tá dôležitá informácia pre plúky. Uvedomíme si plúca, nádych do nich a vydýchneme. Necháme splasnúť. Nádych. Expanzia do plúc, expanzia, trošku poklepeme hroty, expanzia a výdych, splastneme. A nádych veľký.
až do hrotov, poklepeme hroty, expandujeme a výdy. A nády. Udeme si brucho. Tak, ideme ešte trošku štítna žľaza. Masáž. A ideme tvár premasírovať. Aby nabobtnala, aby svaly nabobtnali na tvári. Aj koreň nosa. Dobre pomasírujeme svaly tváre. A tvár nám ožíva. Máme čchý tvár. Čchý tvár. Aby sme cítili, je tam plnosť. Fyzické telo potrebuje mať čchy. A vtedy je plne funkčné. A ideme na uši. Dobre premasírujeme uši. A korienky vlasov. A masáž. A teraz ožili vlasy a dýchame cez ne. Úsmev. Kozmická energia prúdi do nás. Dýcha brucho. A energia je ťahaná do vlasov. A dýchajú aj vlasy. A máme energetické vlasy. Tak. A teraz ideme od obličiek dole. A masírujeme nohy. Meridiany nôh. Zahrievame, aktivizujeme. Aj členky. A nahor ideme vnútornou časťou. A dole hore. A masáž. Nech sa okruhy aktivizujú na nohách. Tak. Okay. A teraz ideme dýchať do brucha. Takže položíme ruky najprv pomaly. Uvedom si balón. A dýchame. Aj dopredu, aj dozadu. Nádych, výdych. A vedomie dole v ruchu. A tantiem dýcha. Aj do bokov. Nádych, výdych. Úsmev, ponoríme srdce do brucha. A pri nádychu vieme expandovať, keď tam je srdce. Zväčšujeme priestory. A pri výdychu splasne. Potrebujeme zväčšiť priestor, usmiať sa do nich.
srdcom žalúdok a ideme kypriť pôdu, takže budeme trošku orať našu zem. Nádych, vypazíme jazyk. Nenadýchujeme sa a orieme. A voľný nádych. A ideme ešte. Či dobre poorieme zem, spriechodníme naše vrstvy, naše batérie, nádych. A nádych modlí. Uvoľujú sa plyny. A ešte raz. Niečo dobre urobíme a cítime, ako vzniká tu priestor. A potom lepšie môžeme aj dýchať do brucha. Takže opäť nádych. Teraz máme viac priestoru v ruchu a môžeme trošku tak z lavučka poklepať šamanovú hôr. Kyprime pôdu. A uvedomíme si, dodávame energiu trom systémom. Tráveniu, strebávaniu a vylučovaniu. A posilujeme tým systém. Hej. Veľmi dôležitá vec. Aj boky trošku rozvibrujeme. A dýchame. Aj zadné boky. A dýchame aj dozadu. Pustievame sa. Trošku rozvibrujeme. A prejdeme aj nižšie na krížovú kosť. Trošku ju rozvibrujeme, zobudíme. Ale nie príliš silno. Iba tak zľahka. Nesnažíme sa príliš. Len na 50%. Len na 50%. Cvičím, ale necvičím. Tao je vždy v strede. To je na tomto jednoduché. Okay? Všetko, čo robíme, treba robiť tak, aby sme boli vždy v strede. Na 50%, nie viac. Aj bederné kosti. Rozvibrujeme trošku. Zobudíme ich. Ich vibrácia sa postupne šíri do našich kostí. Zobudzajú sa. Dobré ránko. A prejdeme na bederné kosti kĺby. A poklesneme do nich. A usmievame sa do nich a komunikujeme s kostiami. Oni sa teraz začnú tešiť. Celý deň im nevenujeme pozornosť. Že? Celý deň. A niektorí aj celý život. A pritom oni sú takou oporou pre nás. Hej, takou oporou. My musíme byť veľmi vďační pre našich kostiach. Hej, však oni produkujú stále krvinky, hej,
stále sú nám oporou. Tak im dáme trošku energiu, pozornosti, nech sa regenerujú, nech sa detoxikujú, hej, rozhybrujú a ožíva kostná dreň. Stále sú s nami a my môžeme byť s nimi. A vzniká vzťah. Veľmi dobrý vzťah. Ano? A kosti, to je dlhovenosť. Tie ostávajú dlho. Dlho. Takže z nich je možné čerpať energiu ešte dlho. Tak, a teraz ideme na slabiny. Trošku rozhybrujeme element dreva. Dýchame. Tak. A môžeme teraz prejsť na veľké srdce, oheň. Malé srdce, lístka. Element zeme, žalúdok, žlčník. A necháme nech zem vstúpa. Drak. Stabilita noha rastie. Tiger. A Tiger má na pesničky. A môžeme si dobre zaspievať tú svoju. Na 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 na. A toto potrebujú pľúca. Pľúca potrebujú emócie, potrebujú nostalgiu, melanchóliu. Hej. A oni sú také rozcítené potom a sú úžasné. Takže náš tigrík je potom šťastný. To má pocit, že žije. A energia prúdi do pľúc. A radosť ľudí do pchoduše, do pozemskej pchoduše. A rastie v ňom odvaha, rastie v ňom súcit, rastie v ňom spravodlivosť, dôstojnosť, čestnosť. To sú všetko atribúty ľudskej duše. Tante. A trošku vytrastieme. Tantien rozvibrujeme. Veľmi jemne. Nie príliš sa trasieme, len tak sa trošku odrážame ako keby nohami a napojíme sa na gravitáciu zeme. Telo je uvoľnené. Tantien vibruje. A začínajú sa zapájať svaly. A vzniká zahrievanie svalstva, aktivizácia svalstva, prekrvujú sa. Zobudzajú sa svaly. A šlachy. A
širšie. Trošku dýchame, cítime, ako energia sa nás hýbe, jak svaly ožívajú, šlachy, väzivá. A usmievame sa do tohto procesu. Dýchame do čchy, ktorá sa dala do pohybu. Úsmev. A sme v kontakte s čchy. A to je dôležité. Čchy je tu s nami. Čchy je najdôležitejší zdroj pre nás. Energia čchy. A každý deň sa s ňou môžeme kontaktovať. A každý deň sa s ňou môžeme vyživovať. Čiže najširšie sa postavíme, poklesneme trošku akoby, hej, tak aby sme nohy tlačili a otvárame bedrá a tlačia nohy do zeme. Čiže máme dostatok tantienu energie v ňom, tak potom ideme začať tlačiť energiu, začneme tlačiť nohy do zeme, aby energia zemská do nás viac išla. A narastala pevnosť, stabilita, sila. A pozorujeme, ako chodidlá tlačia, presúva sa váha. Tantien krúži. A telo je uvoľnené. Telo je čím viac uvoľnené, tým lepšie. Nedržíme nič. Opreme sa o zem. Teraz ideme využívať energiu zeme. To je veľmi dôležité budovať. Vedie sa opreť o zem, aj na opačný smer. Aby sme mohli využiť tú energiu, tú gravitáciu, ktorá tu je s nami. Dýcha brucho. Krúžime. Dýchame do krúženia. A rastie energia bedra. A dýchame do nich. Dýchame, dýchame, dýchame. Tak, poklesneme. A teraz namatáme si krížovú kosť. A môžeme krúžiť s krížovou kosťou. Uvedomujeme si chvost, expandujeme s týmto chvostom. Srdcom ideme do krížovej kosti, do kostrče a dýchame. Dýchame do tejto pumpy. Krížová pumpa sa to volá. Nech sa otvorí, nech sa aktivizuje. Pozorujeme reakciu. Aj na opačný smer. Dýchame do nej. Energia začína prúdiť. OK. Teraz tu vpredu máme psova svaly. Tak tam vnútri máme psoa svaly, ktoré obopínajú naše bedra, bederné kĺby. Hej. A teraz zobudíme a teraz nohy sú rovnobežné. A teraz potiahneme, zapneme psoa svaly a uvoľníme. Potiahneme, tam vnútri tie svaly dáme im pokyn, zobudíme ich, uvoľníme. Potiahneme. Uvoľníme. Potiahneme. Uvoľníme. Čiže panva sa podsadí. A podsadí sa tým, že zapneme psoas. Psoas zapíname. Vnútorné svaly. A tie sa trénujú v taoine. Takže potiahneme. Uvoľníme. Opäť. Tak. Uvoľníme. Dobre. Otvoríme bránu života. Čiže natiahneme ruku a trošku zaklopeme na bránu života a nabíhneme sa cez tento bod.
nádych a začne prúdiť energia do obličiek. A to je ten ministerský ohník, ten ohník, ktorý je na trávenie. Úsmev, príjemné teplo začína prúdiť do rieku. Nádych, jemne zakopeme, nepríliš, nebúchame na dvere. Lebo keď tento búcha na dvere, to potom ľudia sa zlaknú vnútri, hej? A neotvoria. Lebo obličky sú veľmi citlivé, oni ľahko chytia strach. Takže tam musíme veľmi jemne s nimi pracovať, aby získali dôveru. Tak, a teraz otvoríme driek. Takže máme driekové stavce a najprv expandujeme driekovými stavcami, ideme na špičky a expandujeme až do prstov, rúk. Expanzia. A vrátime sa naspäť. A otvárame driek. A naťahujeme, otvárame, expandujeme, pozorujeme driek. A nádych cez driekové stavce, nádych. Ideme nahor a expandujú driekové stavce. A na špičky. A opäť potiahneme, otvárame driek. Otvárame driek. A nádych. A natočíme sa doprava. Driekové stavce sa natáčajú. A ideme. A ideme. A točíme sa na driekových stavcoch. A ideme nahor. Opäť sa natočíme doprava, driekové stavce a ideme dole. A otvára sa driek a rastie energia a priestor. Nádych. A ideme dole. Dole. Otvára sa driek. Nádychom ideme nahor. Natočíme sa a opäť. A krásne sa vyhrievajú driekové stavce. A môžeme cítiť, ako nám nabobnali driekové stavce. Tak, trošku teraz nasilíme kolena. Aj vzadu. Narovnáme sa, poklesneme a kľúžime. A dýchame do kolien. Usmejeme sa, ideme tam srdcom a aktivizujeme kolenné centrum a privoláme kolenné spirity, nech sú prítomné. Aj na opačný smer. Otvárame kolena. A spirity sú prítomné. Kolené sú s nami. A necháme, nech začína energia prúdiť. Tam, kde sú spirity, ideme dovnútra. Tam, kde sú spirity, tam je energia. Hej. A potom tá hmota má energiu. Či hmota. A hore dole. OK. Energia kolien. A trochu teraz ešte ideme a tlačíme aj nohy do zeme. Tlačíme ich. Čiže váha sa presúva, tantien, a zatlačíme nohu. A zatlačíme nohu. A toto je tiež veľmi dôležitá vec.
uzemňovať sa a budovať silu v nohách a vrácať energiu zemska, nech vstúpa do nás. To je vlastne, posilujeme si svoje korenie. A ten, kto má silné korenie, bude dlho žiť. Ten, kto má slabé korenie, to je ako s tými stromami. Krásny strom, idem v lese, krásny strom a je vyvalený. A pozerám, že prečo je vyvalený, však krásny strom. A potom sa pozerám hlbšie a vidím, že má plitké korene. Áno? Čiže tie stromy majú tiež svoje osudy, hlavne v lese, a oni sa ťahajú za svetlo. No lenže to je veľmi nebezpečné pre nich. Pretože keď sa ťahá za svetlom hore, neinvestujú do svojich koreňov, tak jedného dňa sa vyvalí. Takže, a to je isté aj človek. Hej. Čiže keď bezovým stále expandujeme, furt informácie, furt všetko dokola, hej, sme v hlave a nemáme korene, tak jedného dňa sa vyvráti ten človek. Spadne. Takže, toto je veľmi dôležité si uvedomiť. Každý deň môžete posilovať svoje korene, expandovať do zeme, vytvárať si korene, budeme cítiť aj železnú košelu. A to je kľúč. Rozvíjať silné korene, spletité korene, dýchať cez svoje chodidlá, napájať celé energiu zeme a dostanete energiu zeme do tela. A potom, keď máte silnú energiu zeme v sebe, tak viete stiahnuť do seba svetlo. Veľmi jednoduchým spôsobom, len sa usmiejete a energia ide do vás. Takže na to potrebujeme, aby sme vedeli dobre dýchať, aby sme vedeli mať dobrý magnetizmus. Na to potrebujeme pestovať korene a uzemňovať sa. A toto je veľmi dobrá vec. A hlavne v dnešnej dobe, pretože v dnešnej dobe sú veľké turbulencie. A ten, kto není uzemnený, tak ho môže vyšmať. Takže treba zakoreňovať sa. Každý deň dýchame, tlačíme nohy do zeme, energia rastie v nohách, energia brúcha. To je kľúč. To je kľúč k fyzickej sile a takisto aj psychickej sile. Psychickej stabilite. Veľmi dôležitá vec. Dnes má veľa ľudí veľmi slabé svoje korene. Mladí ľudia majú veľmi slabé nohy. Nemajú v sebe silu, pretože to vedomie je hore. Takže len tlačíme a keď zatlačím, energia zemská ide hore. A dýcha brucho a pumpujeme zemskú energiu. A privoláme spirit, ktorý je pod nami, pod našimi chodidlami, je prítomný. Nižšie ja. A ten spirit má kontakt na všetky zemské sily. A potom, keď nižšie ja bude prítomný, tantiem bude silný, aj vyššie ja môže byť prítomný. A cítime, ako nás rastie táto uzemnenosť, cítime, ako sa plníme energiou, vodivosť narastá. Keď sa chceme zbaviť negatívnych emócií, musíme byť vodiví, musíme byť uzemnení. Ináč to nefunguje, ináč tá emócia nepôjde do zeme. Darmo ju budeme posielať. My musíme byť fyzicky zakorenení, fyzicky uzemnení, fyzicky vodiví. A vedieť sa oprieť o tú zem. Uvoľniť sa. Svaly, šlachy, usiať sa, byť uvoľnený. A pumpovať. Tak, a keď sme teraz uvoľnení, tak teraz a sme napojení na zem, mentálne, objímame matku zem, oči, mysle, srdce, tantien, expandujeme do zeme, objímeme
planetu Zem, objímeme ju srdcom a pozveme ju a necháme ju vstúpať do seba. Cez bubľajúce pramene, cez Pirineum, do Tantienu, necháme ich do nás, ide zemská energia, naplníme sa ňou a máme kontakt s ňou. Kontakt. Aj mentálny, aj spirituálny kontakt. Aj fyzický. Čiže kontakt na troch úrovniach. Je tu s nami planeta Zem. Ďakujeme jej za podporu, že na nej môžeme fungovať. A ona sa nám ocení tým, že nám dá podporu, výživu. A stačí budem vedieť prijať. Matka Zem, starostlivá materská energia, ktorá je trpezlivá, srdečná, láskavá, súcitná, starostlivá, hej, je úprimná. To všetko sú cnosti. To sú všetko cnosti Matky Zeme. Naladíme sa na jej vibráciu a naplníme sa jej vibráciou. Je moudná a môžeme s ňou rezonovať. A liečiť sa cez ňu. Tak. A teraz otvoríme si chrbticu. Tak sme napojení na zem a nadýchneme sa, ako by sme sa aj cez zem nadýchli. Nádych. A vydých. A podsadíme panvu, brada ku hrudi, otvárame chrbticu. Nádych. A výdych. Úsmev do chrbtice. Čo najviac podsadíme panvu, čo najviac, nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Nádych. Úsmev do chrbtice, šedá energia odchádza, čo najviac podsadíme panvu, sexuálny orgán nahor, bradaku hrudi, otvárame chrbticu, šponujeme ju. A keď sa otvorí, môžeme sa nadýchnuť, nádych. Zem je tu s nami a náš nádych je silnejší. A nádych. A nádych. A ešte raz. A úsmev, zlatistá energia. A nádych. Tak. Otvoríme ešte kĺby. Členok. Dýchame do ňa. Koleno. Ventrikrát. Bedro. Energia prúdi do kolien, do bedier, do kĺbov. A zlatistá energia. Usmieme sa do kĺbov, ideme na druhú nohu, otvárame členok. A zlatistá energia prúdi. Čistí sa kĺb. Koleno. A bedro. A poprestieme do bedra, prsty smerujeme do bedra, zlatistá energia čistí bedro. Na rukách prsty a otvárne šlachy. A ešte prsty nôh. A usmejeme sa do 10 kĺbov. Tam je viac kĺbov. Tam sú články prstov, rúka, nôh.
A vizualizujeme si zlatisté svetlo v nich. Dýchame, tantiem dýcha. Otvára energia, začína prúdiť. Zápestia. Dýcha, tantiem, dýcha. Dýcha, tantiem, sme napojení na zem, energia prúdi, zlatistá. Viac do našich zápestí. Lakte. Dýcha, dýcha, tantiem, dýcha. Zem s nami. A zlatistá energia prúdi do nás. Aj na opačný smer. Plecia. Otvárame plecia. Dýchame do pliec. Aj opačne. Otvárané ruky, plecia. Psychicky sa otvárame. Zlatistá energia prúdi do pliec. A dýchaj nohy, dýcha brucho, zem je tu s nami. A je opačne. Ruky zafixujeme a otvárame krk. Aj opačne. A pozrieme do jedného rohu, do druhého. Tak, a ešte saciu silu, tantienu na záver, trošku posilníme. Takže tantien. Uvedomíme si oči, mysle, srdce, tantieny a ideme nasávať. Tam a podsedená. Perineum. Úsne. Interné dýchanie. Nasáva tantiem, energia prúdi aj cez bublé, cez pramene v nohách.